povstania, pretože celá tá situácia sa postupne, aj keď s drobnými povstaleckými úspechmi, ale predsa len vyvíjala neprospech povstaleckej armády. Nemcom sa podarilo zovrieť obklúčenia okolo stredného Slovenska. Toto momentálne vidíme je taká zhustená aktivita, zhustená ukážka na relatívne malom priestore. Skutočnosti takéto súboje medzi delostrelectvom a tankami alebo medzi tankami navzájom odohrávali na mnoho väčšie vzdialenosti, rádovo niekoľko stoviek. Samozrejme, Nemci mali k dispozícii o mnoho presnejšie protitankové kanóny, ako boli už spomínané 70 mm kanóny PAK 4, naozaj veľkú razanciu, vysokú výškovú rýchlosť a veľkú prieraznosť svojej munície. A to už nehovorím o 88 mm kanónoch, ktoré ale Nemci proti povstalcom vo forme protitankových kanónov. Hvala vidíme, že Nemci dostávajú posily. Nemecká bojová skupina Čiel posiela na bojisko pechotu obrnenom transportéri NTKF 251, ktorý môže poznáte pre atomského nákladu NTKF 251 lodovo 1 kilometr kontrolou. Tento tank je vynážan do tento odhľadného protivníka a kryje ústup svojej pechoty. Nemeckí vojaci snažia dobehnúť a zabrániť jej výstupe. Dá sa povedať, že toto bol hlavný taktický trón povstalskej armády počas organizovaný výstup a zaujímanie vidíme, že všetkým transportéry sa vodičky nepúšťa ani ľahkému pancierovaniu a preto Dívaj, kade ide, cez tie stromy. Cez tie stromy pôjde. Asi ho nevideli. Prekážka.
Tu bude tá rána, tu bude tu. Skýta hneď prvá tričerínovka. Ojoj. Tá stále čekána. Ivor, tam je. Tady končíme, všechny okamžitě. Keby strieľali zo strely, to by bolo. Nebolo. Nemci zatiaľ prisúvajú do prednej línie všetko, čo majú k dispozícii. Už sa hneď stiahli, čo to je?